Hranie na našom krásnom nástroji viole, aj iných, takých trošku podradnejších nástrojoch, prináša určité úskalia, určité rizika, hlavne čo sa týka zdravia, hlavne čo sa týka nejakej bolesti krku, potom dajme tomu rameno môže bolieť, chrbát. Takže je veľmi dobré to nejak kompenzovať a vlastne tomu sa budem ja primárne venovať z hľadiska aj mobility, aj čo sa týka posilnenia nejakých tých dôležitých svalov, ktoré sú rozhodujúce, napríklad medzilopatkové svaly, zadné ramena, kór, zádok, stehna. V podstate, aby to celé to nejaký ten postoj bol správny, aby proste to zbytočne sa nestalo v budúcnosti, že budete musieť riešiť nejaké problémy s fyzioterapeutom a podobne. Treba si priniesť nejaké športové oblečenie, ktorom sa bude dobre cvičiť, nejaké tenisky, možno nejaký uterák, ostatné veci netreba, ja tam nejaké pomocky donesiem. Všetko to budú pomocky, ktoré si môžete veľmi ľahko zadovážiť aj sami, potom, aby ste mohli aj doma v domácich podmienkach cvičiť. A bude menej rozprávania, bude viacej cvičenia, samozrejme všetko vysvetlím, ale každý z vás si bude mať možnosť prejsť všetky cviky so mnou a to je asi tak v skratke. Tak sa budem na vás tešiť, nemusíte sa báť, možno niektorí budete plakať od bolesti a tak, ale to bude OK, to potom ak zvládnete, takže nič také hrozné sa nebude diať.